Dobrý deň Zvolen, dobrý deň Zvolenčania, dobrý deň všetci dobrí ľudia, ktorí ste sa tu zišli. Čo nás tu dnes spája? Spája nás slovo, ktoré má vážnu príchuť, pachuť. Korupcia. Korupcia, voči ktorej treba bojovať. Ale verte, že nie je hromadením pekných slov alebo deklarácií, tak ako to politici zvyknú, ale konkrétnym príkladom. Príkladom jasným, pravdivým a presvedčivým. Pretože to bude platiť navždy. Korupcia nás oberá o 500 miliónov eur ročne. Ale tá korupcia nás oberá aj o čosi iné. Oberá nás aj o pocit, že môžeme žiť v spravodlivej krajine. Krajine, ktorá si váži odvahu, česť svojich občanov. A to je možno ešte horšie ako tých chýbajúcich obrovských 500 miliónov. Bude tu reč ale o jednom krásnom človeku. Dovoľte, aby som vám ho predstavil spolu s mojimi kolegami. Je to pani Ľubica Lapinová. Ďakujem vám všetkým. Myslím si, že každého pracujúceho človeka má zviditeľňovať hlavne práca, kvalitná práca. A málo kto očakáva potom za to nejaké ocenenie na verejnosti. Občania Slovenskej republiky si považujú za česť vyjadriť vďaku Ľubici Lapinovej, kontrolórke Národného lesníckeho centra, ktorá prejavila mimoriadnu odvahu pri ochrane verejných prostriedkov a morálnych hodnôt Slovenskej republiky. Hnutie Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti sa pridáva k občianskému hlasu a oceňuje príkladný postoj tejto vzácnej ženy udelením radu Ďurka Langsfelda. Nech sa jej čin stane vzorom všetkým, pre ktorých slova občianska statočnosť, láska k pravde a sebaúcta nestratili obsah. Spájame statočných.